Páči sa mi to úplne super. Chodíme sem veľmi radi a častejšie ako sme chodili. No nechodili sme vôbec, takže teraz dosť často sme tu. No a hlavne s Málou. Mm-hmm. Páči sa nám. Čo sa ti tu páči? Hojdačka, kolotoč, koník. Je to super. Hej. No myslím si, že paráda. Už keď teraz, keď tá jar prišla, tak zeleň určite. Hej. Však my sme zvyknutí ako na trávičku, tak ano. Je to paráda. Ty máš aj malú dcerku, chodíš sem aj na ihrisko. Je na tom ihrisku niečo, čo ti prekáža? Ja viem, pieskovisko tu chýba asi, ale ináč všetko v poriadku si myslím. Je tu viac ľudí, no tak sa to vnímam. Mne osobne trošku ešte viac zelenie chýba. Ja mám rád také úplne že vybetonované plochy. Jasne. Výborné, no. Mne sa páči krajšie, ako predtým. Je to tu výborné, lebo je tu dobrá cesta na korčulovanie a idem si akurát kúpiť nové korčule, tak to bude super. Je to lepšie, ako bolo predtým? To na meste? No je. Áno? Je. Krajšie je to. Dobre. To sú reakcie Handlovčanov na vynovené námestie. Možno sme mali šťastie a narazili sme len na tých spokojných. Tí menej spokojní píšu na Handlovský odkaz pre starostu a kladú otázky. Napríklad, kedy bude spustená do prevádzky fontánka na pitie a veľká fontána s tečúcim potôčikom. Centrálna mestská zóna sa dokončila na začiatku zimného obdobia. Fontána však ešte neprešla skúšobnou prevádzkou, aby sa predišlo popraskaným potrubiam a podobne. Skúšobná prevádzka je naplánovaná na tento mesiac. Fontánka na pitie bola spustená pri dokončovacích prácach centrálnej mestskej zóny, na zimu však bola odstavená. Čakajú nás teplé dni, čiže bude slúžiť na občerstvenie opäť. Zaujímali ste sa aj o nápis Zdar Boh, ktorý nie je taký výrazný, ako bol na predbežných vizualizáciách projektu. Budú prebiehať rokovania s hlavným dodávateľom a subdodávateľmi, nápisy ešte nie sú dokončené. Miesto, kde podľa plánov mala byť umiestnená socha, je zatiaľ prázdne. Architekt centrálnej mestskej zóny spolu s umelcom Rudolfom Cigánikom majú víziu, že by šlo o sochu dievčatka v životnej veľkosti, ktoré by si svietilo lampášom na dno. Vieme teda, čo by to mohlo byť, nevieme však, odkiaľ na to získať prostriedky. Budeme hľadať riešenia. Napriek tomu, že samospráva aj vďaka našej reportáži doplnila na námestí smetné nádoby určené hlavne pre fajčerov čakajúcich na autobus, ohorky z cigariet vidíme všade inde, len nie v koši. Centrálna mestská zóna je monitorovaná kamerovým systémom mestskej polície, boli už udelené nejaké pokuty a napomenutia. Pešia zóna priniesla Handlovčanom veľa nových možností oddychu a športových aktivít. Každá minca má však dve strany. Podnikatelia v centre spokojní nie sú. Pohoršili sa tržby, celkovo akože zákazníci prestali chodiť. Prečo? Z dôvodu parkovania. Nie sú parkovacie miesta, tak boli naučení ľudia, že chodili, parkovali rovno pri obchodoch, nakúpili si, hodili si do auta a išli. A to celá, všetky tieto prevádzky odpredu, dozadu, od pošty, po koniec, neskutočne. Oveľa. Ale však parkovanie je tam, tam je pri inkubatore, nestačí to? Ale, že tam ráno prídete, nemáte kde zaparkovať, pri inkubatore takisto. Ja chodím na 9 a ja o 8:30 nemám kde zaparkovať. Takže to je problém tu. Idete k jednote, takisto parkovacie miesta sú neni. A keď ma niekto ísť za kultúrak, aj s nákupom za kultúrak, nehrozí. Takže vy nie ste spokojní? Nie. Na meste sa mi páči, nemôžem povedať, pekné je, hej. Až na niektoré oné veci, že čo sú tam neni podokončované, ale ako obchodníci na tejto ulici to neskutočne cítia. Všetkým naraz sa vyhovieť nedá a vždy sa nájde niekto, kto bude nespokojný. V tomto prípade tratia obchodníci, ale námestie je plné ľudí.